Takže ahojte, ja vás vítam dneska na takej malej cooking show, kde si pripravíme to, čo budeme asi všetci čoskoro za pár dní variť doma. A to bude teda hlavne náhrada za rybu, za kapra. A máme tu pripravený aj zemiakový šalát, ktorý je samozrejme veľmi ako zdĺhavejší na to spraviť, ako máme tu čas. Takže ten už máme predpripravený, je to tiež vegánska verzia s vegánskou majonézou. Takže to je jeden klasický šalát, ktorý tu pre vás mám, a potom tu mám aj špeciálny repový vianočný šalát, kde je repa, zemiaky, vlašské orechy, ak je niekto alergik, tak sú tu vlašské orechy a jablčko. Takže je to taká tiež veľmi vianočná, chutná verzia vianočného šalátu a budete môcť ochutnať obe dve tieto verzie. A začneme teda s prípravou nášho tofu kapra. Tento recept u nás doma varíme posledných asi 10 rokov v rôznych verziách a dneska si ukážeme takú tú úplne najjednoduchšiu verziu. A teda ja ako náhradu za kapra používam väčšinou tofu, ale niekedy používam napríklad aj hlivu, alebo sa dá použiť celér, alebo čokoľvek iné. Takže dneska budeme pracovať teda s tofu. A tofu, keď si kúpite v takejto kocke, tak spravím s ním väčšinou jednoduchý proces, a to teda, že ho rozrežem na 3 rovnako veľké, rovnako hrubé plátky. Toto tofu už je marinované, takže ja už s ním nič moc nerobím. Môžete použiť aj tofu biele a nechať ho napríklad odležať v oleji s nori riasou a vo vode, aby vlastne nasiakol tú rybiu chuť. A teda, keď už sme pri tej rybej chuti, tak samozrejme potrebujeme aj našu túto rybu dochutiť nejak. A budeme používať teda nori riasu. Môžete ju teda použiť na marinovanie, ja ju používam rovno aj na obalovanie. Takže toto bude vlastne taký ten klasický nori sheet, ktorý používate, keď si robíte napríklad sushi. Takže vlastne, keď som si už narezala tu na naše krásne tofu, tak si vlastne aj tento nori sheet rozrežem asi na 2 rovnako veľké časti. A tým, že to tofu je ešte vlhké, tak vlastne netreba nič viac robiť, len priložiť tú nori riasu k tomu tofu, jemne ju pritlačiť a nechať vlastne pôsobiť tú vlhkosť, ktorá vlastne nacúca tú riasu a ono sa to pekne prilepí. Ak máte tu na taký spoj, ktorý sa nemá čo dotýkať, tak zoberiete vlastne trošku vody, namočíte a necháte vlastne takto ako odležať. Môžete vlastne všetky tieto rohy trošku namočiť a ono sa to naozaj krásne zjemní tá riasa a bude to držať. Hej, takže to teraz spravíme so všetkými týmito našimi kúskami. Nebojte sa, nebudú len 3, ja tu mám už ďalšie spravené zo včera, lebo tiež by sme tu nestihli usmažiť 5 kúskov tofu celých, takže ja už to mám pripravené, aby bolo dosť pre každého. A spravíme si vlastne takýto rýchly príklad. No, nepískaj, či píska mikrofón? Tak. No, takže toto necháme takto odležať a ďalej budeme pokračovať klasickým vlastne trojobalom. Ja niekedy robím vlastne trojobal tak, že si spravím rovno z múky cestičko, pridám do ňoho lahôdkové droždie, trošku octu, čierne korenie, sol, že môžete si to naozaj dochutiť ako chcete, môžete tam dať na drobno nasekanú tú nori riasu. A potom už len strúhanka a opekáte. A dneska to budeme robiť absolútne najviac klasicky, takže tu mám pripravenú vlastne hladkú múku, môžete použiť aj bezlepkovú múku alebo kukuričný škrob, je to jedno. A potom tu mám náhradu vajíčka, čo je vlastne lanové semienko. Ja ešte pridám trošku vody. Takže je to lanové semienko s vodou. Ja som použila asi 6 polievkových lyžíc vody, a teda 6 polievkových lyžíc lanového semienka a 120 ml vody. A vlastne tú konzistenciu, ktorú chceme dosiahnuť, je vlastne dosť taká vajíčková. Ono postupne to lanové vajíčko ešte husne, takže ja si tam vždy pridávam ešte trošku viac vody, aby to nebolo naozaj také husté. Tak. A ja medzi tým skontrolujem, tu sa nám to krásne rozohrieva. Tak,
Takže máme pripravené aj vajíčko a potom na obalovanie ja tu mám pankostruhanku, ktorú mám veľmi rada, pretože je to japonský druh struhanky, ktorý je taký väčší, chutnejší, chrumkavejší. Môžete použiť aj bežnú struhanku, ak viete, že má vlastne rastlinné zloženie, alebo napríklad kukuričnú struhanku, alebo rozmixované kukuričné cornflakes. Takže môžete použiť naozaj čokoľvek, aj keby ste to chcela absolútne bezlepkovo, tak to nie je problém pripraviť. No. A teraz začneme vlastne už s tým obalovaním. Ja si dám už teda trochu oleja, na vypraženú rybu, aby bola fakt taká chrumkavá. Používam trošku viac oleja, je to predsa len vypraženie, ale inak budeme pokračovať vlastne klasicky. Môžete vidieť, že tá noririasa už sa pekne fakt ako koža pricucla na to naše tofu. A teraz ideme klasicky proste trojobal. Takže tu máme múku, ja tu mám trošku menšiu misku, takže to tam nebudem namáčať úplne, ale zoberiem si to takto, túto našu lepkavú zmes z každej strany, aj na tieto rohy, hej, a potom vlastne do tejto struhanky, kde už stačí vlastne tú struhanku veľmi jemne obaliť, pretože nechcete vlastne pritláčať nič. Lebo to už by nebolo vlastne ako také dobré a chutné, takže nepritláčame, skôr len akože jemne obalujeme, čo sa prichytí, to sa prichytí, čo sa neprichytí, to neprichytí. Prípadne môžete si ten proces zopakovať a spraviť si vlastne dvakrát ten trojobal. Tak. A toto nám tu už začína krásne toto, takže si to vlastne zopakujeme. Tak. Tiež sa snažím nedávať ani toho vajíčka nejak veľa, pretože potom je tá kôrka až moc, povedzme, hrubá. A ja chcem, aby sa vlastne opieklo aj to tofu ešte pod tým, aby naozaj to tofu bolo po opekaní celé chrumkavé a nebolo mäkké alebo surové. Takže tak. Tak. Ja tu budem chvíľku celá od struhanky, ale za chvíľku budeme môcť začať vyprážať. Tak. A naozaj len jemne, keď máte ešte viac struhanky, tak je to samozrejme ešte lepšie, lebo sa to jednoduchšie pokrýva. Tak. A takto to máme pripravené a môžeme začať pražiť a opekať. Nemám presne odstopovaný čas, lebo vždy je to naozaj trošku iné aj podľa hrúbky tofu, ale snažím sa tak 3-4 minútky z každej strany, kým vidím, že je chrumkavá nielen struhanka, ale aj tá riasa pod tým a všetko chytí takú krásnu vlastne farbu. A ja už tu mám teda pripravené nejaké kúsky, ktoré som vypražala včera, ktoré už teda bohužiaľ nebudú také chrumkavé ako tieto čerstvé, ale tiež ich dám sem do stredu, aby sa ešte trošku opiekli. Tak. A kým sa nám toto bude vlastne všetko opekať a pripravovať, tak ja si už začnem pripravovať aj nejaké porcie tu na pre vás. A keby ste si chceli vlastne pripraviť aj vy ďalšie dni a na Vianoce takéhoto tofu kapra, tak vlastne tento recept je zo Slovegan 1 kuchárky, presne tento, ktorý som robila aj s tým šalátom, takže dajte mi vedieť, ako vám bude chutiť šalát určite, lebo každý má nejaký ten svoj recept na šalát a svoje obľúbené chute. Ja som teda robila šalát bez hrášku, je tam proste veľa okúrky, čo je podľa mňa to najzákladnejšie a veľa mrkvičky. Tak. To sa nám tu postupne praží. A samozrejme, úplne postupujeme naozaj klasicky, takže keď sa nám nejaký kúsok opraží, tak ho dáme na papierový obrúsok, aby sme ho zbavili prebytku oleja. Tak, tento jeden kúsok môže byť. Môžeme ešte trošku pridať teplo.
A celkovo je lepšie pražiť na nižšej teplote a dlhšie, ako na nejakých vysokých teplotách, lebo tak akurát spálite tú strúhanku. Tak, ja už to tu cítim aj s tou nori riasou. Krásne. Tento má ešte čas. Tak. No a kým sa nám to tu teda opeká, tak si môžeme pripraviť nejaké degustačné porcie. Ja sa pozriem, koľko vás asi je. Mám tu tak 50 tanierikov, takže pokúsim sa spraviť čo najviac degustačných porcií. A spravím niektoré porcie aj s oboma druhmi šalátu. Tak. Kontrolujeme si to, super. Tak. Dobre. Tu už to krásne vidím, že aj to tofu úplne pod tým chytá zlatistú farbu, čo je presne to, čo chcem. Aby tá vlastne kôrka aj toho tofu, aj tej ryby bola naozaj chrumkavá. Tak, toto si necháme tu. Tak. Som zvedavá, čo poviete na tento repový šalát, alebo repovú verziu. Mne osobne chutí. Je tam teda to jablčko, čo je trošku zvláštnejšie, ale pre mňa je to naozaj taká skvelá vianočná kombinácia, že sú tam presne tie ingrediencie, čo človek na tie Vianoce aj konzumuje. Že naozaj to jablčko, tie vlašské orechy, že to sú tie chute tých Vianoc. Tak. Krásne. No, tak. A presne zhora aj z dola opatrne pritlačíme. Necháme odležať ideálne ešte chvíľku, tým, že je to vlastne horúce, tak to má čas. Tak. Super. Tak. Dobre. A ja sa pokúsim každý tento kúsok aj s nori riasou pekne nakrájať. A bude to aspoň také farebné. Mne to príde vlastne oveľa veselšie, už keď tam vidím aj ten šalát, ktorý je ružový. A samozrejme nesmie chýbať ani citrón. Keď to budete vlastne jesť, tak najviac odporúčam nakvapkať si ten citrón na tú vlastne krásne teplú rybu, lebo ten citrón a tá vlastne chuť tej ryby alebo tej nori riasy a celkovo vodných vecí je naozaj skvelá, lebo ten citrón naozaj zvýrazní a spríjemní tú chuť tej ryby, aj keď naozaj napríklad nemáte radi toho kapra a tieto naozaj sladkovodné ryby, tak ten citrón tam vždy pomáha a platí to naozaj aj pri týchto riasách. Tak. Takže dúfam, nechajte si chutnať, dajte mi potom vedieť, čo hovoríte na cviklový šalát a rada vás uvidím teda s nejakými otázkami alebo čímkoľvek sa chcete spýtať aj na našom Slovegan stánku. Takže ešte raz dobrú chuť a vidíme sa tu niekedy na budúce. Ja idem teda upratovať a tam sme. Ahoj, Saška.